Ahojte, vítajte na mojom kanáli Fanatika. Jazdím práve na Engva C1 Max. Táto kolobežka mi spôsobuje neskutočnú nostalgiu, pretože mi pripomína Lauti ES18. Má to rovnaký frame, ale vo vnútri sa toho veľa udialo, tá kolobežka jazdí o mnoho lepšie. Máme tu sinusové ovládače, NFC odomykanie, e-brake, ktorý reálne aj funguje a v podstate za veľmi podobnú cenu, ako mala Lauti ES18. Myslím si, že táto recenzia bude stať za to, tak sledujte ďalej. Engva C1 Max mi prišla z európskeho skladu veľmi populárneho e-shopu Banggood, za čo im veľmi pekne ďakujem za možnosť a príležitosť otestovať tento kúsok. Ak vás táto kolobežka zaujala, tak aktuálny kupón a odkaz nájdete v popise tohto videa. Všimol som si, že takmer 80% ľudí sledujúci tieto videá nemajú odber na môj YouTubeový kanál a tým prichádzajú o množstvo zaujímavého obsahu pri testoch a recenziách, ktoré robím. Tento kanál sa rozvíja len vďaka vašej podpore a ja budem nesmierne rád, ak ma podporíte odberom tu na YouTube a prípadne si zapnete aj zvonček, aby vám nič dôležité neuniklo. Za každý odber si dajte pivko na mňa. No a poďme si rovno povedať niečo o jazdných vlastnostiach tejto kolobežky, pretože kolobežka jazdí naozaj dobre. Vidno, že tie sinusové ovládače tam robia perfektnú robotu, pretože ten rozbeh vôbec nie je kopavý. Tým pádom pošetríte dojazd, pretože nejde extrémny výkon vždy za každým, pokiaľ pridáte plyn. A navyše ten rozjazd so sinusovými ovládačmi je veľmi príjemný a pozvolný. Vy, čo už máte skúsenosť so sinusovými ovládačmi, mi určite dáte za pravdu, kde vy pri square wave ovládačoch máte kopavý rozjazd a tým pádom môžete aj oslabiť trošku po určitom čase tú konštrukciu kolobežky, pretože dávate tú paku na riadidla. Pri sinusových ovládačoch je to také pozvolnejšie a do tej rýchlosti sa dostávate postupne, ale toho výkonu tam je extrémne veľa. Čo je tu možno, že škoda je to, že v nastaveniach si nevieme nastaviť počiatočnú akceleráciu. Našťastie si tam vieme nastaviť intenzitu elektronickej brzdy a ja to mám nastavené na trojke, kedy je tá elektronická brzda presne tak akurát, že keď si potrebujem pribrzdiť, tak si len jemne stlačím brzdové páčky, vôbec sa prakticky ani neaktivizujú kotúče, len tie motory sa samé pribrzdia. Keď som to mal na 5, už to bolo moc intenzívne a bolo tam omeškanie, takzvaný delay. No a ten tlmič riadenia tým, že je nainštalovaný, naozaj urobí tú kolobežku extrémne stabilnou. Pre tých, ktorí nemáte radi veľmi to tuhé zatáčanie, tak si to proste ten tlmič môžete dať preč, neodporúčam, alebo viete si nastaviť tú tuhosť tlmiča riadenia o niečo lepšie podľa vlastnej preferencie. K jazdným vlastnostiam patrí aj jazda v takomto teréne, aký mám ja tu práve teraz. A tá je perfektná. Kolobežka je stabilná, tie offroadové pneumatiky sa hodia presne na niečo takéto, alebo potom do poľa, na lúku, do kopcov a tak podobne. Pre mňa ako 105 kg jazdca, ktorý keď na seba dá všetky veci, tak má kľudne aj 110 kg, sú tie tlmiče trošku mäkké. A veľmi rýchlo sa viem s nimi dostať na doraz. Ale na druhú stranu viem s tou kolobežkou perfektne skákať, čo sa celkom hodí, keď chcete mať vtipnú a zábavnú jazdu. Riadidlá sú pomerne široké, majú 70 cm a výška riadidla sa dá nastaviť od nejakých 90 niečo po 112 cm, čo bude vyhovovať či nižším, či vyšším. Ja fanúšik týchto teleskopických tyčí nie som, pretože oni po čase ľubia sa uvoľniť a tamto vtedy treba trošičku sa s tým pohrať a zaisťovať, ale OK, budíš. Plyn na palec, perfektná vec. Má tam minimálne oneskorenie, ten plyn zabera takmer okamžite, takže nemusíte sa bať žiadnej dead zone,
ako sa tomu hovorí, čiže tej mŕtvej zóny, kedy vlastne niektoré plyny vedia robiť to, že idete až do polky plynu, kedy vám to začne až zaberať, čo je také nie úplne pohodlné a príjemné. Display, o tom si povieme v dobrých jazdných vlastnostiach. Povedal by som, že v rámci jazdných vlastností je vynikajúce to, že tu vidím volty. A pre mňa to je najsmerodajnejší údaj o tom, v akom stave je prakticky baterka. A čo do jazd? To vás bude určite zaujímať. No, ja som sa rozhodol urobiť range test na Bielý kríž a naspäť. Urobil som 57 km s tým, že som šiel tempomatových medzi 35 až 45 km za hodinu a keď už som vedel, že si to môžem dovoliť ísť rýchlejšie, tak som išiel aj 50. S tým, že mi ostala po 57 km rezerva zhruba 4, možno 5 V na nejakú eko jazdu, možno že aj 15 km v závislosti od počasia. Podľa mňa veľmi dobrý výkon, pretože naložených som mal 115 kg a tá kolobežka išla aj kopce, aj downhill. Myslím si, že veľmi solidný výsledok na baterku, ktorá má nejakých 1715 Wh. V prvom videu som vám spomenul aj moju skúsenosť s baterkou pri teste maximálnej rýchlosti a zároveň pri bláznení sa vo vyšších rýchlostiach, kde som išiel prakticky celú cestu 50 km za hodinu a viac. S kompletnou váhou 115 kg pri výške 190 cm som spotreboval približne polovicu baterky a prejazdil som približne 25 km. Myslím si, že v tomto tempe pri svojej váhe by som urobil ešte takých 15-20 km, čo podľa mňa nie je zlé. A ľahší jazdci v tomto majú nesmiernu výhodu a ten dojazd by mohli mať pri podobných rýchlostiach vyšší pokojne aj o 20 až 30%. No a teraz moja obľúbená téma, dobré a zlé vlastnosti kolobežky. Tentokrát Engvad C1 Max. Medzi to dobre považujem to, že tá konštrukcia je osvedčená, je na ňu mŕte veľa náhradných dielov. Máme tu sinusové ovládače, čo je asi ten najväčší highlight tejto kolobežky. Zrazu aj lepšie jazdí, má lepšie jazdné vlastnosti a to je ten najväčší benefit, ktorá táto kolobežka má. Zabudnite na všetky layoty, ktoré mali Square Wave ovládače, toto je o level vyššie. Budete sa cítiť bezpečnejšie, aj keď ste len začiatočný kolobežkár a úplne v pohode budete fungovať aj na dva motory bez toho, aby to s vami nejako extrémne hádzalo. Tlmič riadenia, ktorý je už nainštalovaný, je takisto výhoda. Potom, offroadové pneumatiky mne síce nesedia, ale myslím si, že ľudia, ktorí si budú kupovať túto kolobežku, budú prevažne chcieť jazdiť v teréne. Pretože aj to uchytenie prednej vidlice alebo zadného tlmiča je prispôsobené skôr na jazdu v teréne. Len by som tam asi pre ťažších jazdcov dovolil si navrhnúť aj lepšie tlmiče. Elektronická brzda je vec, ktorá je perfektná. Na tej trojke to úplne stačí, nepotrebujete to mať podľa mňa silnejšie. Keď pôjdete s jazdom z prudkých kopcov dole, tak si viete aj niečo porekuperovať, teda ušetríte si nejak trochu aj tú baterku. A je veľmi dobré, že to konečne, že to nastavenie aj reálne funguje. Funguje tu takisto aj rozjazd miesta, viete si ho v nastaveniach nastaviť, takisto tempomat. A ten tempomat sa zapína pomerne rýchlo, už len stačí len nejaké 4 sekundy držať konštantne, čo v teréne sa asi nedá, ale keď pôjdete asfaltovou cestou, tak stačí vám 4-5 sekúnd konštantne držať plyn v rovnakej úrovni a ten tempomat sa zopne. Čo je tu zaujímavé, je predné brzdové svetlo. Mala to už Engvad X1, ktorú som testoval. Prišlo mi to divné, ale čím dlhšie na tom jazdím, tým mi to dáva väčší zmysel. Pretože počas dňa, keď vás niekto oproti vidí, tak vidí, že brzdíte a tým pádom napríklad môžete mu takýmto spôsobom naznačiť, že mu dávate prednosť v jazde. K tým sinusovým ovládačom sa ešte chcem vrátiť v tom, že ešte som nevidel na kolobežke, aby boli tak veľké a tak mohutné ovládače, ktorý je jeden vpredu, druhý vzadu a delí ich batéria. Príde mi to ako veľmi zaujímavé riešenie a mohlo by to znamenať, že tá kolobežka bude fungovať dlhšie bez nejakej poruchy riadiacej jednotky. To je rozhodne benefit. Ďalej som veľmi rád, že tu máme Julet konektory. Vy už viete, čo ma sledujete dlhšie, čo to pre mňa znamená, a to je to, že ak budem potrebovať riešiť servis, prípadne si budem chcieť vymeniť plyn za nejaký iný, urobím to veľmi jednoducho na riadidla. A to znamená, že keď budem chcieť vymeniť povedzme brzdy za niečo možno lepšie, aj keď týmto Dyson brzdám prakticky nič nechýba, tak to urobím
o čosi jednoduchšie. No a už keď sa spomenú tie Dyson brzdy, dajú sa vynikajúco modulovať aj z tej rýchlosti 75 km za hodinu. V kombinácii s tou elektronickou brzdou to brzdí veľmi dobre. To je určite benefit, ktorý tu rozhodne chcem spomenúť. No a možno, že ešte taká perlička je to, že ak to budete sklápať, tak tuto zo spodu sú také gumené dorazy, tak aby sa vám auto nepoškodilo alebo tá kolobežka nepoškodila alebo nehýbala sa v tom kufri alebo v MHDčke alebo vo vlaku. A som rád, že na vhodné miesto umiestnil výrobca takisto aj výrobný štítok, na základe ktorého bude jednoduchšie poistiť túto kolobežku. A ešte jeden benefit tu určite bude a to je to, že tento výrobca pribaľuje dve 2A nabíjačky, čo už sa nestáva tak často v dnešnej dobe. A čo nevýhody? Jednoznačnou najväčšou nevýhodou pre mňa osobne sú tie Angel Eyes predné svetlá. Oni dosť oslepujú, dosť vrzgajú, keď idete v teréne a podľa mňa sa prakticky ani nehodia. A je to možno, že aj vec, ktorá by tu nemusela byť. Neviem, prečo to výrobca robí. Na druhej strane je to prvýkrát, čo to vidím, že tieto svetlá sú prepojené na Julet konektor. To znamená, že ak nájdem na AliExpresse alebo na inom e-shope adekvátne 12V svetlo, tak si ho budem môcť odpojiť priamo tu. Nebudem musieť otvárať nášľap, ale pekne krásne si to vymením tu. A ja odporúčam dať rozhodne to predné svietenie vyššie. Druhou nevýhodou je displej. Aj keď výrobca tam trepal niečo o nejakých upgradoch alebo tak je prakticky nečitateľný za takýchto podmienok, aké sú teraz. Keď je ostré svetlo a máte ešte príľbu s výzorom, vy tam nevidíte takmer nič. Keď som robil rýchlostný test, tak som mal veľký problém vôbec vidieť tú nejakú tú číslicu, kde to ešte informácie o baterke alebo na akom jazdnom stupni som, alebo či mám zapnuté dva motory a tak ďalej. Keby som nezahrabol, tak ani neviem, že mám predný motor pustený. Ja neviem, prečo to ten výrobca robí. Najlepšie displeje má Duoc a OneSport. Tieto displeje sú fenomenálne dobre čitateľné za každých svetelných podmienok. Prosím výrobcovia, platí to pre vás všetkých. Robte tie displeje čitateľnejšie. Čo je taká trošku nevýhoda, ale ja vždy na to zabudnem, je to, že tento swing arm a toto C-čkové zavesenie vidlice aj vpredu aj vzadu potrebujete si pred prvou jazdou namazať. Ideálne dať všetky tie telieska von, namazať ich takou špeciálnou pastou, ktorá sa na to dáva a ideálne tie telmiče ešte obaliť do nejakého púzdra, pretože sa vám môže kľudne stať po prvej dlhšej jazde a hlavne jazde v teréne to, že vám proste kolobežka začne vrzgať. A prakticky som sa najčastejšie stretol presne pri tomto type kolobežiek, pri tomto swingarme, že otravné vrzganie tam nastupuje. Keď som to poriadne vyčistil a namázal pri predchádzajúcich kolobežkách tou pastou, tak potom som mohol ísť aj terénom 500-1000 km bez nejakých tých otravných zvukov. Neviem, akým spôsobom by sa to dalo ošetriť tak, aby to išlo od výroby, ale považoval som to za dôležité to celkom spomenúť. A možno, že ešte pre mňa taká jedna drobná nevýhoda je to teleskopické nastavenie výšky riadidiel. Aj keď viem, že veľa z vás to má rado, pretože dáte to nejakomu nižšiemu, tak si to dá nižšie a tak ďalej. Ale ak jazdíte rýchlo, tak ono proste sa to počase začne tam trošku uvoľňovať to teliesko. Ja úplne toho fanúšik nie som. Radšej by som bol, aby to bolo v takejto výške, ako to mám teraz a kúpil by som si buď predstavec vyšší, alebo by som si kúpil riadidla s nejakým zdvihom. A úplne poslednou nevýhodou pre mňa sú tieto gumené gripy, ktoré sa otáčajú. A je to extrémne nepohodlné, keď idete rýchlo, pretože vy potrebujete mať tú pevnú ruku, potrebujete mať pevný grip a keď sa vám otáčajú tie gripy v tom, tak nemáte moc toho príjemný pocit. Ale je to položka, ktorá stojí pár eur na AliExpresse, kde si viete kúpiť tie gripy ešte aj s takou objímkou poisťovacou. Nož a pre koho je táto kolobežka určená? Určite sa to hodí na dedinu, do lesov, do kopcov, pre ľudí, ktorí možno, že ešte so kolobežkami nemajú skúsenosť, ale nechcú si kupovať nejakú šámku, ktorá ide iba 25 km za hodinu, ktorá má iba jeden motor, ktorá ide pomaly a tak ďalej. Ale chcú si proste s tou kolobežkou užiť, ale možno, že by sa bali toho, že či ich nebude môcť kopať, či nebude môcť agresívna a tak ďalej. Tieto sinusové ovládače sú perfektné na to, že sa úplne výborne hodia pre menej skúsenejších, ale aj pre profesionálnych kolobežkárov. A tá cena na Banggoode, ktorá je s kuponmi niekde od 1100 do 1200 eur, je podľa mňa celkom adekvátna a niekedy to viete možno, že kúpiť aj lacnejšie, ale peniaze, ktoré možno, že pri tejto kolobežke ušetríte, môžete vráziť v vozovkách, vráziť do nejakého vylepšenia a ľudská predstavivosť je nekonečná a videl som tento štýl kolobežky v rôznych modifikáciách, takže je to už len vyslovene na vás.
Nože to bolo všetko, čo som chcel povedať k recenzii na kolobežku Engva C1 Max. Verím, že vás video bavilo a že ste si z toho odnesli množstvo užitočných poznatkov. Ak máte nejaký komentár, ja budem rád, ak napíšete pod týmto videom, čo si o tejto kolobežke myslíte. A takisto budem rád, ak k tomuto videu dáte like a moju tvorbu podporíte odberom tohto YouTubeového kanálu. Ja sa s vami teším pri ďalšej recenzii, pri ďalšom videu, nech už to bude čokoľvek. Majte sa krásne, čaute.